jsem tak, že hele, čo už velikost jsou dřevina, trnky, bike, dvě nohy, tam kačají tu ty experti. A z toho máme fakt riadne vrchy na bicykli. Neviem, kde budeme dneska spať. Medveď! A neviem, kde ani vyjdeme. Ale sme vo výške 1450 metrov. Alebo tak dajak. 1450 metrov. Takže dosť. A je tu krásna padenská príroda, ako sa hovorí. Bez poškvorny. A akurát on je škvorný. Eine Minute mit unsere deutsche Freundin. Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Danke, sehr gut. Frienen. Scheiße. Scheiße drauf. Ich habe genug. Die Scheiße. Ich habe die Phase. Ich habe große Schwein. Schwein, nein, nicht Schwein. Schwanz, Schwanz. Schwanz. Ich habe große Schwanz. Zwei Bier bitte. Zwei Bier. Zwei Bier. Du Bier. Pre divákov. Dve piva poprosím. Zwei Bier bitte. Kome. Kofe, ale. Co to je? Kome, kofe, ale. Chce být dva piva? Prosím. No ještě po anglicky.